Uznajte, že aby sme tam sedeli bez toho, aby sme vedeli, čo robíme, tak to nemá význam. Rozumiem. Len možno ešte podotázka, či je to fér sa takto o týchto veciach rozprávať. Pán Huliak. Aby tu niekto rozprával o tom, že my niečo kupčíme. Pretože my sme nekupčili. No dobré, ale je to fér sa o tom takto rozprávať, že vy vlastne dosadzujete ľudí na odborné miesta, na ktoré by mali byť výberové konania, na ktoré by sa mohol uchádzať každý občan Slovenskej republiky. Ale na tie miesta boli výberové konania. Pán Kyseľ neprešiel výberovým konaním. Akože neprešiel? Tak to zistíte aspoň, keď to tu rozprávate hlúposti. Všetci prešli výberovým konaním. A dokonca aj moja žena prešla výberovým konaním. Áno. A keby ste videli životopis mojej ženy, tak sa aj poviete, teraz ospravedlním ho lepší ako Viezik a Hojsík. No za to, že neprešla výberovým konaním vraj podľa vás. Nie, ja som hovoril o pánovi šéfovi štátnej ochrany prírody, ale to ste opravili, ja to berem, samozrejme, berem prešiel, späť. Dokonca tam boli aj odbory. No dobre, čiže... A teraz si predstavte, že títo ľudia dokonca prešli aj v hniezde hadov tými výberovými konaniami. Lebo viete veľmi dobre, že do akého stavu prišli tí ľudia v rámci štátnej ochrany prírody. Prišli medzi absolútne tých, ktorí tu boli proti nám. Pán Huliak, musíme končiť. Uzavrite to prosím poslednou vetičkou. Čo sa teda má stať v najbližších dňoch, aby vládna koalícia nemusela byť pod, povedzme, takouto sprškou označení, že je v kríze, že poslanci okolo Rudolfa Huliaka vytvárajú nestabilitu a ja neviem čo všetko. Tak povedzte, čo nás čaká? Média na Slovensku by mali konečne začať byť rovnováhou, mienkotnornou organizáciou. Však ste tu, pán Huliak. Veď áno, veď média vám poskytujú priestor, aby ste to povedali. Dobre, čiže sa dohodneme. Ja nepoviem na záver nič a poviete to vy. Hej? Pretože ešte ste ma nenahali povedať máte tú vetu, ale ja sa pýtam, čo sa stane v najbližších dňoch. Povedzte, ste aktérom toho všetkého. Vy si ani nepamätáte, čo poviete 5 minút dozadu. Povedali ste mi, môj odkaz mám povedať. No, povedzte. Tak prosím, ale v súvislosti s koaličnou krízou. Dobre, veľmi pekne vám ďakujem, pán Závodský. Nie ste ochotní akceptovať môj názor. Každú vetu mám prerušenú totižto vašim názorom, čiže ja prajem poslucháčom všetko dobré, prajem im nádherný deň. Pán Závodský vám povie moje myšlienky za mňa. Dovidenia. To určite nie. To určite nebudem skúšať. Rudolf Huliak, poslanec Národnej rady a takisto aj predseda Národnej koalície.